Čo ti dali sestričky, Lizatko? Áno? Ňam, ňam, ňam. Ňam, ňam, ňam. No, jaký budeš škaredý. Všetko budeme mať od toho špinavé. Všetko. Všetko. A pošli mi pusu. A ako robí prasiatko? Ne. Zašpini všetko. Bam! tak, jak si bol teraz. Tak. Komu je dobré? Komu je dobré? Kývaj, papa. Nepapaj toto zabalené, Lizatko. Toto papaj, čo máš odbalené. Tak, pekne sa opri, tak. Loptička nám spadla, spadneš. Kývaj mi, papa. Ňam, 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 ňam. Toto nedaj do pusy.